Hlavnými organizátormi sú Slovenský zväz tanečného športu, Jozef Solus, Tanečné štúdio Super Poprad. Spoluorganizátori Mesto Poprad, Základná umelecká škola na Štefánikovej ulici v Poprade. Generálnym reklamným partnerom je Azor, člen skupiny Euronix, najväčšia sieť elektropredajní na Slovensku. Hlavnými reklamnými partnermi sú Cukrárenská výroba Femina, najlepšie sladké pokušenie. Hotel Sobota. Aquaterm, adresa pre vaše kúpeľne. Jozef Solus, Tanečné štúdio Super, ponúka tréningový program v tanečnom športe, tanečné kurzy, klub dospelých a seniorov, tanečné vystúpenia. Nájdete nás na www.studiosuper.sk. Reklamnými partnermi sú Whirlpool, Sofia Svit, Fegafrost, McCain, Bedik, Felicita, Reop, advokátska kancelária dr. Jaroslav Sidor, Staveko Tatry, Penam, Jozef Karabin, Karlov, Belglass Gastro, Victoria Dance Service, Monitech, účtovníctvo a ekonomika, Stolárstvo Hello, Regin, Agrostav, Stones, Gabriela Majerová, Ados Zdravie, Centrum domácej starostlivosti, Lété, Pekáreň Hôrka, Harlekín, svadobná agentúra Solarium, Aquacity, Chemosvit Fibrochem, termobielizeň a termoponožky Svitony z vlákna Prolen, Viktor, distribúcia kvetov, Miva, Texma Trade, Reklama Q. Reklamnými partnermi sú LED Life, inovatívne reklamné médiá, Sedas Comfort, interiérové štúdio, Dalema, práčovňa čistiareň, Dentakra, stomatologické centrum, Vista, jazyková škola, Tol SRO Poprad, export, import, Očná optika, darujte si krajší pohľad, vidieť svet lepšie, Očná optika Oravcová, Spišská Nová Ves, Ázijská reštaurácia Zlatý drak, ponúka špeciality z vietnamskej, thajskej a čínskej kuchyne. Nachádza sa v centre Kežmarku, adresa Hlavné námestie 42 Kežmarok, www.zlatydrak.com. Lebedev, predaj tanečných topánok a tanečných potrieb. Mediálni partneri: Televízia Poprad, Noviny Poprad, Potatranské noviny. Však dovolte, aby som z tohto miesta teraz sa poďakovala osobe, ktorá tu dnes večer s nami nemôže byť, hoci si to Jozef Solus ako organizátor veľmi prijal. Chcel by som sa z tohto miesta poďakovať jeho maminke, ktorá z zdravotných dôvodov nemôže byť dnes večer s nami, lebo sa na portu necítila a nemal sa s nami dostať. Jozef nechcel poďakovať, avšak vidím, že ešte je tam, takže ja za jeho veľmi pekne ďakujem za podporu, za to, že mu umožnila od toho malého chlapca venovať sa rôznym tanečným žánrom, za to, že vždy ho podporovala v tom, tých jeho nápadoch a častokrát možno úletom, že namiesto toho, aby sa venoval jej rodine, lietal po Slovensku, po svete. Takže Jozef, ja tvojim namiesto, to miesta ďakujem a verím, že aj piesne, ktoré zazniejú podľa Lážovi, mi veľmi potešili a že budú mať možnosť slúžiť. Ďakujem veľmi pekne. Áno, ja ďakujem ešte aj lebo si myslím, že výsledok jeho úletov je aj táto prekrásna súťaž. Takže ešte ďakujem.
Diamerom alebo v preklade do slovenského jazyka Budem ťa ľúbiť. Nasledujúca skladba je veľmi známa, pochádza od českého skladateľa prezradenia Michala Davida a v našom prevedení má skladba názov Il Viaggio. Takže ja pozývam finálne naše páry na parket. Pár číslo 50 Peter Jenčík zo Závičíková, Interpol Bratislava. Pár číslo 56 Dušanová, Monika Lopašovská, Káter 4 Mária Dráva. 67 Dušanová, Petra Jurčočová, Interpol Bratislava a 76 David Šavel a Anna Jurčová, Dekana Sovia Bratislava. Ďalší finalista má číslo 70 Hustaného Lukáš Mišák Ramirezka, TK Univerz Bratislava. A pár číslo 88 Tomáš Kováček, Martin Rajterová, Dekana Sovia Bratislava. Budeme ako dielne už má pobočie, je to tak. Môžu sa povolať do taktového figurovania. Tanečné páry máme na parkete pripravené, na rozhodcovia sú na tanečnom parkete pripravení tiež. Dušan, Lenka! Lenka, Dušan! Mám zvednosť. Tu som.
párov, ktorý má v základnom kole. V tom druhom kole ešte boli tzv. 4 páry nasadené a podľa našich odvodcov sú to týchto 6 najlepších párov v súťaži. Kto bude ešte prvý, sa dovieme samozrejme po všetkých tancoch. Tu máme nejaký iný technický problém, či máme na partnera, ale všetko už je dobre zariadené, pripravené. Preto poprosím, aby ste sa pripravili a poprosím do toho režiu o muziku. Dušan, Lenka! Dušan! Lenka! Ďakujem pekne pánovi za pokračovanie jednosti ďalšie. Možno aj, že tak ako keď ste počuli pred chvíľočkou nádherný spev, presne možno si pomysleli na to, na čo sme sa aj my tu vzadu bavili, že možno by bolo celkom príjemné urobiť nejaký súťaž, kde by nádherný spev a títo mladé tanečné páry boli spolu na parkete a tancovali na tie krásne piesni a melódie a určite by to bol zážitok aj pre ucho, aj pre oko. Takže teraz sa pochváľte hlavnosťou pohybov našich mladých tanečných párov a tie uši si prídu na svoje určite až po chvíľočku v ďalšom súhre. Ale už mám pripraveného detaja, ak si ráta, to je práve ten predtým zmenený Josef Sols. Teraz máme páry pripravené k ďalšiemu tancu a aj preto poprosím o odveď pochodu. Štandardné páry, je tam finalistové z posledného majstrovstva, je tam aj
majster slovenské šampionátny tancov, ale to si poviem na záver. Dovolte, aby som vám ešte raz predstavil som 50. Peter Riemčík, Zuzana Mičíková, Interpol a Bratislava. Bezmenová a Petra Jurčovičová a číslo 67 Interpol Bratislava. A číslo 76 Dávid Šaro, Barbara Jurčovičová, Petra Dancelia Bratislava. 78 Lukáš Fišar, Eva Milenská, Petra Mlinen z Bratislava. A číslo 88 Tomáš Uváček, Martina Rajterová, Petra Dancelia Bratislava. A posledný zanesol do finále Quickstep. Dušane! 56! Poď, Lenka! Poď! Tak! Poď, poď! Skôrčí máme vracanie, som ich bol hľadať, ale na to, ak som chlapík si dobre slova, ale som tam poslal vážo spievanka ďalších súťaží a už nápred som sa začal dohovoriť, že pod nich je veľmi ťažké vystupovať, ale ja to neodpustím a niektorého programného dáme ako zlatý klinec spevácky. Takže dáme pani opäť o chvíľu pop-operné trio. Môžeme, že už vychádzajú. A ja ešte poprosím pani Štefány, ktoré nám budú pokračovať v súťaži na globálnej slovenskej semifinále, aby sa pripravili, pretože budeme pokračovať vašou semifinálovou časťou súťaži. Zrovna som to chcel rozprávať, že aj keď ste pomerne chlapiska, dobrej postave, takže sa viete dobre stíhať. Nevedel som vás nájsť. Tak fajn, A ešte keď začnete vám do toho vstúpiť, my sme to také, ktoré ste poznáky už mali na to tak, že ste sa dostali do Československého mládeho, som bola ironická, že mali pekný a že bolo sa na čo pozerať, ale ja naozaj teraz zaujímalo, ako ste sa vlastne do súťaže Československého mládeho dostali. Ja som presvedčená, že tieto otázky vám kolegujú a však vy sa objavíte, ale ja som presvedčená, že mnohí, ktorí tu sedíte a možno aj sedíme, nie tak často chodíme do divadla na operetu, čo je možno škoda, a ja si myslím, že to bolo práve ten hlavný dôvod, ale skúste nám to niečo povedať. Tak dosť, že v Československu napadali sme pôvodne vôbec nechceli ísť, ale naši fanúšikovia nás na to poprosili a cez sociálne siete pre Facebook alebo cez našu webovú stránku boli tlaky na jednom, kde sme to vyšli, takže
Takže vám veľmi pekne ďakujeme. Ešte jedna otázka, a môžem pred našim vystúpením. Viem, že naše pôvodné povolania sú niekde inde. Ako ste sa vy práve vlastne zišli a začali spolu spievať? To bolo nápad? Tak ono to je viac menej celosvetový nápad. Aj keď je to skupenia po prvých spevákov, takže a my sme sa dali tak dokopy, že sme jeden druhého názvane oslovili, že sme sa poznali a zrazu začala to akcia. Myslím si, že veľmi dobrý nápad, za to vám vyznáme a určite by za to, čo nás spravili. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšiu pieseň od veľmi známeho zase českého interpreta určite budete poznať a je to práve pieseň, s ktorou sme sa prvýkrát v tejto talentovej súťaži ukázali a prvýkrát sme vlastne postupili. V našom podaní má skladba názov Píčerko. Lo sai come
Raz uvidíme, že Áno, povedali sme, že bude aj šortlistu. V tomto prípade tak nechceli ísť vôbec na túto súťaž, kde sa s Horcom a talent skončili úplne po finále. Dámy a páni, my teraz pozrieme na ďalší súťaž semifinále exponentných tancov slovenského pohára. Takže tanečné páry máme pripravené, reprezentanti štartujú naozaj museli čakať ešte sa počkať na jeden tanečný pár, ktorý sme videli vo finále tancov štandardných a prebojoval sa do finále, avšak môžeme si poznať tie tanečné páry, ktoré sú už zákulisí pripravené do prvej skupiny. V každom prípade tento pár, o ktorom ešte nehovoríme, je už najlepší pár tzv. Kombinácií, ktorú dnes prihlasujeme, ale je to výborné, lebo zvýťazil 10 tancov. Takže dovolte, aby som pozvala prvú semifinálovú skupinu pár číslo 31, Filip Ariela, Zuzana Kočišová, TŠ Super Poprad. Prvý relácii účastník No a predstavuje pár číslo 32, Jakub Barila, Jana Barilová, TŠ Super Poprad. A číslo 39, Janislav Eliáš, Jana Barilová, PKU 1 Bratislava. 43, Marina Fórum, Petra Vítězková, KST, Petra Pezinon, TC Karizma. Pár číslo 68, Jaroslav Polonia, Dominika Rošková, TŠ Kastela, Žiarna Mron. A prvej skupine je pár číslo 83, Branislav Šolníc, Emília Šertovová. TC Fortuna Poprad, Príkazí Poprad, prvej skupine. Takže máme 6 tanečných párov, dvojací skupinu prvú rada, preto poprosím rozhodcov, aby zaujali svoje miesta a hudobnú režiu poprosím o Sabu. Poďme Poprad! Ďakujem. V prvej skupine tanečných párov a predstavíme si skupinu druhú. Takže, dámy a páni, je po semifinále 6 párov prvej skupiny, 6 párov druhej skupiny. Privítame pár číslo 36, Dominik Cipár, Patricia Martinovičová, TK Tancovia Bratislava. Pár číslo 85, Matej Štec, Michala Hantová, TK Elena Košice. Pár číslo 87, Tomáš Štanka, Dominika Feketová, TK Mlien z Bratislava. Pár číslo 90, Lukáš Záhora, Ivana Fajníková, TŠ KBTŠ Slovo Prešov. Pár číslo 92, Michal Šimanský, Miroslava Otreková, Patra Benzín, Slovakia. A pár číslo 78, Lukáš
poprosím na osambu Roman Sobina. Volej Poprad! Ďakujem pánovi Svetkovi, takže poznáme 12 semifinálových našich pánov. Páry budú pokračovať ďalším súťažným pásom, ktorým je Čačána prvá skupina prichádza na tanečný páket 31, 36, 39, 85, 87 a pár číslo 92. This is something new. Shot, sleep, and this time, we're looking to get funky. Ďakujeme na páni. Poprosím prvú skupinu. Všem si hlásiť štartová čísla jednotlivej druhej skupine a poprosím jednu muziku. Poprad!
Ďakujeme, dámy a páni. Pred nami je prvú skupinu dvojí v páre číslo 31, 39, 68, 87, 90 a 92.
16 prvou. Rovnako je ako prvou skupinu. Ove Bobrat! Áno. Ja by som chcela vyslať vás divákov, vy tu máte prvý tanečné páry z Popradu a vás vôbec nepočujete, čo je to úspech. Takže prvý tanečné páry, veľký, boli sa ma predstavia. Takže Filipa Babilová, Zuzana Kočišová, Jakub Babilová, Jana Babilová a ten prvý popradný páry, ktorý som človek, takže veľmi to pozdravujem. Posledná skupina, možno 54, lebo týto máte čakie popredské páry, 30 hudbu a 80 pripravím sa.
však ďalší sľúbený vstup, o ktorom sme môžeme ešte dnes večer. Jedenkrát uvidíme pod obrné brilom Láďoja. Áno, aby sa zatiaľ typujte, či sa zidete s rozhodcami a kde vaše párika budú.
A úplne na záver sme sa rozlúčili opäť s českým autorom, s Michalom Davidovom, kde sme sa tu stali takými dobrými priateľmi, stávam názov a přátel v našom volaní Borrej do Fosily. Bohužiaľ už viete, že žiadny vstup, že nebude, ale bude vstup finálových tanečných párov, ktoré vám predstavíme. Takže dovolte, aby som pozvala na tanečný parket pár číslo 36 Dominik Cipar, Patricia Martinovičová, Tejka Nástudia Bratislava. Dámy a páni, 39. Bratislava Liaš, Jana Hradilová, Terika Kuninec, Bratislava. Pár číslo 68
TK Mliec Bratislava. Pár číslo 85 Matej Štec, Michala Antalová, Zleka, Levan Košice. A 87 Tomáš Tanka, Dominika Peketová, TK Mliec Bratislava. Týchto 16 párov sa prebojovalo do dnešného finále slovenského pohára dospelých nášho hlavne z amerických a je to proste o sambu. Informácia prejazdila pre všetky tanečné páry, že po dotancovaní posledného tanca by následovať vyhlásenie výsledkov kategórií tancov štandardných a kategórií tancov hispanických. Teraz však pokračujeme v súťaži Tanec Čača. Ďakujeme. Dámy a páni, ja trošku otváram sa odložím, musím sa priznať, že ja opravdu milujem, ale nechcem, aby to vyznelo nejak zle alebo populisticky. Vysvetlím vám prečo. Jednak sa mi veľmi páči tá prírodná scenéria na okolo, ale popravdne vždy pripravím niečo zaujímavé. Tak napríklad včera som prišiel na hotel, pozdravil som recepčnú a hovorím, že by som tam mal mať ubytovanie, ona mi hovorí, že ako sa volá, hovorím Šatan. Že vy ste Šatan? No pán Hosa už je tu. No, a Hosa ma hľadá doteraz.
Takže ďakujem. Takže dámy a páni, troška sa si oddychli, my vám nepremeneme ďalší tanec, rumba. Ale najviac sa potíte.
Ďakujeme, dámy a páni. Poprosím rozhodcov, nám neukázali, lebo chceme aj Žártko. Nemá tú dnešnú robotu poďakovať aj im. Takže dovolte, aby som sa vedel organizátorom poďakoval menovite pánovi Miroslavovi Pavlovi z Bratislavy. Miro, potom sa prichádza lekárnik. Dámy a páni, ďalším z rozhodcov bol pán Juraj Faberbach z Kalistrica. Poďakovanie patrí pánovi Petrovi Ivaničovi z Nitry. Na prázdno nebude ani pán Dušan Paška Trenčín. Poďakovanie i ďalšiemu rozhodcovi, ktorým je Pavol Pavlis z Nitry. Pani Alena Serková, Martin. Poďakovanie patrí pani Marii Plaškovej z Košíc. Právoplatným rozhodcom súťaži bol aj Michal Svodku Trenčín. Fabio from Italy, poďakovanie patrí zahraničného rozhodcovi z Talianska. Ďakujeme aj pani Stele Vykesovej, Hernán Bruno. Poďakovanie patrí rozhodcovi pánovi Pavlovi Ilevu Mužeca. My ďakujeme ďalším rozhodcom, som zvedavý, jak sa ukaruje, pán Jožo Sous. Poďakovanie patrí učiteľom na dnešnej súťaži menovite pánovi Miroslavovi Výkreskovi so Zielováhrom. Poďakovanie patrí pánovi Petrovi Velickému z Bratislavy. Aj pánovi súťaže dva výročky. Ďakujeme. Ja by som sa o tom miesta chcel poďakovať svojej kolonike, Greta Štepová. Ale ešte pracujeme. Takže verím, že hudobná režia má pripravený i pochod, ktorý nám privedie finálové tanečné páry, aby sme mohli vyhlásiť výsledky týchto kategóriách. Ja si zoberiem na chvíľočku ešte slovo. Už skúsená overená dvojica, pán Milan Šartan a pani Greta Štepová, tieto súťaže v Poprade v aréne vedú veľmi, veľmi dobre. Takže pre nich jeden veľký potlesk. Ďakujem, pretože to perfektne zvládli počas celého dňa. Úplne pravú. Ďakujem veľmi, že som mal vyhrať. Ďakujem. To je ono. No, teraz sa vrátime späť do roboty. Ďakujem veľmi pekne a už teraz naozaj poprosím hudobnú režiu, aby nám pustila pochod, ktorý nám privedie finálové tanečné páry, štandardných i blatícko-amerických táncov na tanečný parket.
Miesto 6 získala v tejto súťaži pár číslo 56. Dušan Lomoš, Lenka Lopašická, Ďalšie 4-0. A tak ako sme ďakovali naozaj sponzorom, ktorí pomohli v dnešnej súťaži, tak verím, že sa potešíte kvetom, ale i cenám, medzi ktorými okrem iného sú rôzne sladkosti, ako i slúchadla pre tento tanečný pár, diplomy od organizátorov a samozrejme, že úprimné blahoželanie od doktora Adriána Kromku, viceprimátora mesta Poprad a od pána Jozefa Stolusa, riaditeľa tanečného štúdia Super Poprad. A čo? Obdržel pár na 6. mieste. Slúchadla, bombonie, cukriky a iné. Miesto 5. patrí tanečnému páru s číslom 67 Dušan Novák, Petra Jurčevičová, Interklub Bratislava. Poprosíme aj tento tanečný pár, aby prišiel k nám na pódium a prevzal si diplomy, kyticu, ale samozrejme i ceny od sponzorov dnešnej súťaže, medzi ktorými sú porcelánová misa, USB kľúče, 4 GB aspoň. krásna kytica. Tak. A poďme na miesto 4. 4. miesto získala pán s číslom 88 Tomáš Kuváček, Martina Rajterová, TK Tancovia, Bratislava. Srdečné blahoželanie. A teraz už Vy sa budete môcť tešiť okrem kvietkov, diplomov, 2 sadám pohárov, slúchadlám a taktiež sladkostiam, ktoré ste dnes, tie kalórie, čo ste dnes vytancovali, tak potrebujete určite dobre. Ale nie, termopoložie. Víš to? Takže poďme na to miesto 3. Miesto 3 dnes patrí tanečnému páru v zložení Lukáš Spišák, Eva Tibenská, PK Univerz Bratislava. Čo získá tento pár? Sada pohárov na Brigiton, 2 vstupenky do Akvasiky Poprad, Termál, ďalej 2 balenia termoponožiek, 2x tričko, cukriky, a možno ešte niečo ďalšie. Diplomy a tie nádherné kytice a samozrejme i pohár. Miesto 2 patrí tanečnému páru číslo 50 Peter Jenčík, Zuzana Vičíková, Interklub Bratislava. Tento pár dostane župan značky Supadán, značka na notebook, 2x pekne do Akvasity Poprad, opäť balenia, termoponožky a ďalšie, to je moje. A samozrejme diplomy, kyticu a pohár za umiestnenie na tomto mieste. Teraz víťazi dnešnej súťaže, úradujúci majstri Slovenska štandardných tancov, pár s číslom 76. David Čavel, Barbara Vjokovičová, TK Tancovia Bratislava. Tento tanečný pár si z dnešnej súťaže odniesie vstupenky do Akvasity Poprad, vytal pakík, 2 balenia termoponožiek, pisávač značky Gorenie, nádherná kytica, diplomy a taktiež pohár za víťazstvo v dnešnom kole slovenského pohára v kategórii dospelých tancov štandardných. Počkáme ešte, kým víťaz dnešnej súťaže obdrží všetky ceny.
Ešte raz úprimné blahoželanie všetkým finálovým tanečným párom. Ďakujeme za dnešnú účasť za výkony, ktoré ste podali tu na tomto parkete. Takže pekný zvyšok dnešného večera a poprosím vás, aby ste nám uvoľnili stupienky pre finálistov, ktorí tancovali súťaž v tancoch latinskoamerických. No a my sme si tu vzali poradie pre latinárov slovenského pohára o pohár primátora Opera. Dámy a páni, poprosíme, aby sa pripravil pár na 6. mieste, pár číslo 85, Matej Štec, Michaela Antalová, Elegant z Košice. A vás poprosíme hore. Tento tanečný pár taktiež na mieste 6. dostáva diplomy, kvetinky, sladkosti od sponzorov dnešnej súťaže, slúchadlá a písacie potreby. Miesto 5. patrí tanečnému páru s číslom 68 a je to Jaroslav Povodňa, Dominika Rožková, Teteška, Stella, Žiarna Hronová. Známe 6. pár, 5. pár a predstavíme si pár na 4. mieste. Ešte predtým, než si tento pár predstavíme, samozrejme, že povieme, že i tento pár okrem diplomov vetiniek si odnáša porcelánovú mistu na šalách, USB kľúče, tak ako i predchádzajúce tanečné páry. Miesto 4. Áno. A to je na 4. mieste pár číslo 36. Dominik Cipár, Patricia Martinovčová, Tega tancuje Bratislava. Veseli poháru získá tento pár slúchadlá, cukríky a iné pozornosti, kvetiny pre partnerku a bosk od Joža Solusa. Miesto 3. v dnešnom slovenskom pohári patrí Lukášovi Spišákovi, Erekvenskej, TK Univerz Bratislava. Tento pár získava tiež sadu pohárov na prípitok, 2-krát vstúpenka do Aquacity Poprad, 2 balenia, termoponoži, 2 trička, cukríky, bosk, opäť Jožo, pán viceprimátor, tu má manželku, to nie. Kyticu a pohár za 3. miesto. Miesto 2. Áno, miesto 2. získava pár číslo 39, Branislav Krián, Jana Hrdinová, TK Univerz Bratislava. Blahoželanie za 2. miesto na dnešnej súťaži a okrem kytíc, diplomov a pohárov za 2. miesto si odnášate župan značky Supadaň, značky na notebook, taká stupenky do Aquacity Poprad, termal pakín, 2 balenia, termoponožiek a iné drobnosti. Už a máme na tanečnom parkete víťaza slovenského pohára kategórii dospelých tanečných párov v latinskoamerických a ním je Tomáš Štantár, Dominika Fediková, TK Univerz Bratislava. Diplomov a poháru za 1. víťazné miesto si odnášate 2 balenia termoponože, 2-krát vstupenky do Aquacity Poprad, Vitalpaky, rádiobudík značky Orava, mlínček na kávu a satelit od sponzorov dnešnej súťaže. Tomáš asi vyhral aj kvôli tej figure, ktorú tam urobil, tak skočil na ten chrbát.
Dámy a páni, poznáte všetkých finalistov aj víťazov tejto súťaže slovenského pohára o pohár pána primátora mesta Poprad. Úprimne blahoželám všetkým tanečným párom. Poďakujem vám za účasť na dnešnej súťaži. Už a čo zaželať na záver dnešného večera? Môžem ešte, my by sme všetkých radi pozvali na recepciu všetkých reklamných partnerov, poslancov mestského zastupiteľstva, finalistov jak skupiny štandardných tancov, tak latinskoamerických a ďalších VIP pozvaných hostí. Takže ste všetci srdečne zvaní. A teraz môžeš ty. Takže samozrejme, že predtým, než sa rozídeme, ja by som sa chcela poďakovať vám, ktorí ste tu dnes počas celého dňa pripravili naozaj úžasnú atmosféru a tak ako sa hovorí o Poprade, že páry sem radi chodia, pretože máte nádherný parket, nádhernú arénu, máte úžasných ľudí, ktorí vytvárajú tú atmosféru takú, ako ste vytvorili i vy dnes večer. Za to vám patrí potlesk a naša vďaka i vďaka tanečných párov. Veľmi ďakujeme, ešte si zabudla, že majú dobrý tatračaj. To je tiež dôležité. Nož a verím, že či už zajtra na súťaži, na tom druhom dni o pohár primátora mesta Poprad sa uvidíme, alebo na iných tanečných súťažiach. My vám prajeme pekný zvyšok dnešného večera. Ja ešte raz ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na príprave dnešnej súťaže, menovite Jozefovi Solosovi a celému štábu ľudí, ktorý stál za ním a pripravil dnešný nádherný tanečný deň i tento večer. Takže ešte raz pekný zvyšok večera a dovidenia. Hlavnými organizátormi sú Slovenský zväz tanečného športu, Jozef Solus, tanečné štúdio Super Poprad. Spoluorganizátori Mesto Poprad, Základná umelecká škola na Štefánikovej ulici v Poprade. Generálnym reklamným partnerom je Azor, člen skupiny Euronix, najväčšia sieť elektropredajní na Slovensku. Hlavnými reklamnými partnermi sú cukrárenská výroba Femina, najlepšie sladké pokušenie, Hotel Sobota, Aquaterm, adresa pre vaše kúpeľne, Jozef Solus, tanečné štúdio Super, ponúka tréningový program v tanečnom športe, tanečné kurzy, klub dospelých a seniorov, tanečné vystúpenia. Nájdete nás na www.studiosuper.sk. Reklamnými partnermi sú Whirlpool, Sofia Svit, Fegafrost, McCain, Bedik, Felicita, Reop, advokátska kancelária dr. Jaroslav Sidor, Staveko Tatry, Penam, Jozef Karabin, Karlov, Belglass Gastro, Victoria Dance Service, Monitech, účtovníctvo a ekonomika, Stolárstvo Hello, Regin, Agrostav, Stones, Gabriela Majerová, Ados Zdravie, Centrum domácej starostlivosti, Lété, Pekáreň Hôrka, Harlekín, svadobná agentúra, Solarium, Aquacity, Chemosvit Fibrochem, termobielizeň a termoponožky Svitony z vlákna Prolen, Viktor, distribúcia kvetov, Miva, Texmatrade, Reklama Q. Reklamnými partnermi sú LED Life, inovatívne reklamné médiá, Sedas Comfort, interiérové štúdio, Dalema, práčovňa čistiareň, Dentakra, stomatologické centrum, Vista, jazyková škola, Tol SRO Poprad, export, import, Očná optika,
Darujte si krajší pohľad, vidieť svet lepšie. Očná optika Oravcová, Spišská Nová Ves. Ázijská reštaurácia Zlatý drak. Ponúka špeciality z vietnamskej, thajskej a čínskej kuchyne. Nachádza sa v centre Kežmarku, adresa Hlavné námestie 42 Kežmarok, www.zlatydrak.com. Lebedev, predaj tanečných topánok a tanečných potrieb. Mediálni partneri: Televízia Poprad, Noviny Poprad, Potatranské noviny.